Ahoj, ja som Mária a s mojím tímom sme mladými reportérmi už 6 rokov. Fotíme fotografie, píšeme reportáže a tieto informácie zdieľame na sociálnych sieťach. V programe Mladí reportéri sa venujeme rôznym enviro-témam. Venovali sme sa napríklad aj svetelnému smogu. Upozornili sme taktiež na problematickú situáciu včiel v priemyselných parkoch. Okrem iného sme pomohli odstrániť čierne skládky. Pridaj sa k nám. Pridaj svoj príspevok. A cestuj za odmenu na Bielokarpatskú misiu. Vidíme sa v júli.